ľudia, máme tu takéto hamburgery, takže poďme na to. Nevadí. A prehrali sme, tak ideme ešte raz. Musíme ísť nabok trošku, tak. Nevadí, 40, áno. Hop. No a teraz už sa iba spapáme. A ideme na 70, šuplajme. A dávajte lajky, odbery. Koľko odberov musíte dať? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 500 musíte mi dať odberov. Prosím, dajte mi 500 odberov, hej. Budem vám za to moc vďačná. Keď mi dáte 500, joj. Potrebujeme predbehnúť. Áno, predbehnúť, hej, Creepera. On má 93, tak musíme dať viac. A musíme ho proste predbehnúť. Hej ľudia, takže ste so mnou, dúfam. No dobré, sme prežili. Nevadí. Stále sa držíme v dobrom. Toto musíme vyskočiť. No a aké číslo tam bude? Takže 12 odoberov. 12 odoberov musíte mi dať. No. Ne, došli sme o veľa. Nie. Dobre, tak to spapame. Posnažím sa neminúť nič, lebo... Takže plus 11, to je dobre. A keď sa vám páčia moje videá, tak mi napíšte nejaký pekný komentár, budem vďačná. A nejaký dobrý odber by som potrebovala, tak prosím, hej. Stojím a hovorím to tu ti pred tebou, tak fakt by som chcela ten odber. Dobre, ďakujem. Moc. Mám ženu od hľadnutí, hej. A to by ani vás ako youtuberov nepotešilo, takže prosím, pozerajte moje videá a majte ma radi. A povedzte, keď budete kúkať moje video, tak keď vy už máte u mňa odber, tak dobre, keď nie, dajte ho okamžite, lebo sa vám bude zle snívať, keď mi nedáte odber. A povedzte to aj svojim rodičom, že nech cez ich mobil mi dajú odber, alebo aj svojim kamošom vo škole, hej. A tým nech to povedia zase svojim kamošom. Prosím, chcem byť úspešná. Tak ďakujem, toto video slúži hlavne. Lebo vedeli ste, že keď budem mať veľa odberov, veľa, tak sa môžem aj odhaliť. Viete o tom? Tak musíte mi dávať. Takže keď ma máte radi, tak to povedzte svojim rodičom, keď ma máte radi. Hej, ďakujem. Alebo aj kamarátom, to je jedno. Len keď nechcete, aby som bola smutná, tak ďakujem. Dobre, ja budem smutná. Keď mi nedáte odbery. Takže keď nechcete, aby som bola smutná, tak láskavo ho dajte. Ďakujem. Moc si vás tých 12 vážim, ale tí, čo mi zrušili odber, tak to ma vtedy zabolelo srdiečko. No, kto ste mi zrušili ten 13. odber, moc ma bolelo srdiečko.